sa pozoraciam. Čo? Hodím tyčku. Prestaň. Buď chlap, musíš byť statočný. Ale ja nie som. O to. Je to asi nebo. Dáme to spolu, co vidíš. Dobre. Jarka. Ahoj. Dobrý. Dobrý. Ahoj. Vrabčiak. Ty si tu tiež? Hej, som tu. Ale na čo? Aj tak vlastne si lekár. Toto je bufet, no, čo sa pýtam. Môžeš tu byť. Hovor ty prvá, si žena, máš prvú. Dobre, tak ja to teda poviem o toho. Ja som ti chcela povedať, že... Nie, ja ti chcem povedať. Chcem ti povedať, že... Čaute. Jej, to je super, to je super. Vy ste si to už povedali? A čo sme si mali povedať? No, že Kamila a mama sú spolu. O to, keby si ich videl, oni sú báječní, sú úplne do seba. Tak to je super, že ste si to už povedali.